Miesto Bardiovského Richtára dostal v čase, kedy krajinu sužovali protihabsburské povstania. Jurajovi Winterovi sa však tieto boje stali osudnými. V roku 1679 padol pri obrane západnej brány mestského opevnenia. Dávna povesť hovorí, že za smrť Wintera nesie zodpovednosť aj jeho manželka Judita. Tá sa vraj stihla zaľúbiť do švárneho kapitána vojska, proti ktorému Winter bojoval. V opojení lásky odovzdala nepriateľovi kľúče od mestskej brány, čím mu umožnila vstup do mesta. Povráva sa, že Judita tento čin neskôr oľutovala. Ako ospravedlnenie dala svojej zosnulej polovičke postaviť pamätník v tvare kamenného kríža, ktorý vyrastá zo srdca. Ten stojí pri Bardiovských hradbách dodnes.